kvíz. Máte tak v hlave, držíte pár otázok nejakých? Tak, spomeňte teraz si naposledy na som vytvárala napríklad... Ale nehovorte odpovede. Áno, áno, jasné, jasné, to neprezradím. Alebo povedzte, odpoveď mi povedme otázku. Ešte takto, Andrejka, súťažiaci majú niekoľko možností, alebo musia opovedať odpoveď, ako to robíte? Otázky sú rôzneho charakteru, ale teda najčastejšie na možnosti. Mm-hmm. Väčšinou teda 4 spravidla bývajú, mm-hmm. ale bývajú otvorené, bývajú otázky na logické myslenie, bývajú otázky na matematiku, slovenský jazyk je celkom mm-hmm. obľúbený. A teda, ak si vás môžem preskúšať, tak mám poďte jednu, ktorá... Poďte do toho, ktorá... poďte do toho, keď jasné. Keď mi nedáte otázku z matematiky, okamžite odchádzam. Nie, matematické nie. Odchádzam. Nedáme matematiku, dobre, to tak, nemajú moc tak, ľudia radi. Napríklad, aká je rýchlosť vykýchnutého vzduchu? To znamená rýchlosť kýchnutia. Aká je? Áno, áno, oni to merali. Dávate možnosti pri tom, alebo nie? Skúsme bez možnosti. To by si mal vedieť. Podľa mňa je to 70 km za hodinu. 100. Podľa mňa je to viac ako 100. Dáme, že kto sa najbližšie trafí. 150 dám. Tak je tam 160 teraz už. Nemyslím si, že to je až také intenzívne. Už si dal 100. Koľko som dal? 100. 70 som dal. 80. Dobre, nech sme spolu. Kto bol najbližšie? Správna odpoveď je 160 km za hodinu. No a my keď máme 80, máme dokopy 150. Dobre, dajte nám ešte jednu. Alebo teda ešte niekoľko. Máme čas, hej? Neponáhľate sa domov. Keď máte tak aj ja. Dobre, nejdete na polnočnú. Nie. Dobre, tak možno. Tak napríklad, ľudia majú radi otázky zo Slovenska, uh-huh. tak skúsim niečo také a zo slovenskej gastronómie. Ešte nám. Tak napríklad, viete, čo sú čeregy? To musia vedieť oni. Na západe toto nemáme. Znie to tak východňarsky, ale... Týmto by sme sa trápili, odpoveď je... Čeregy sú vlastne fánky, vyprážané fánky, sladké slovenské jedlo zo zemplína. A toto by sme nevedeli. A môžem si vás otestovať? Nech sa páči. Skúsim si, pozrite sa. Počkajte. Tak to som zvedala. Podľa mňa budem minimálne na 50% úspešný. Ale musíte mi odpovedať rýchlo. Dobre, dobre? Pokúsim sa. Ja som napísal odpovede. Ovocný strom, ktorý vám napadne ako prvý. Jablko. Dobre. Pracovný nástroj, ktorý vám napadne ako prvý. Kladivo. Mužky. Dobre. Ha! A správne? Vážne? Áno. Ale my sme si to vôbec ani neskúšali. To ja som tak. Každý to povie. No. A teraz vidíte, ako sa cítime my. Ja sa pýtam, vy to určite viete. Toto bola ale naozaj náhoda. Hej, jasné. Hej. Ja to prosto žiadne náhody, no to tak obyčajne. Ty šialený. Jaká dobre, tak si vás otestujem ešte raz. Posledné, tretie, dobre? Prvá zelenina, ktorá vám napadne. Brokolica. Tak, dobre. Dal som mrkva, ale nevadí. Mrkva zime. Aspoň nám ľudia teraz uveria. Mrkva. Ďakujem, Andrejka Dohňanská, autorka vedomostných kvízov. Možno ste sa s ňou stretli, ak nie, hádam sa to aj podarí.